Kizashi je vraj japonské slovo, ktoré označuje príchod veľkých vecí. A rovnakým výrazom by sa dal označiť aj vstup značky Suzuki do spoločnosti automobilov strednej triedy. Tam bolo doteraz pre ňu pole neorané. K malým kompaktom a terénnym autám pribudla teda veľká vec, sedan, do triedy, v ktorej je silná konkurencia a veľká tlačenica. Čím by mohlo zabodovať práve Kizashi? Určite dokáže zaujať dizajnom a to sa v sériovej produkcii museli trochu podriadiť výrobe, lebo koncept, ktorý kedysi vystavili na autosalóne vo Frankfurte, bol doslova ohromujúci. Hlavné črty mu však zostali. Kizashi je globálny model, hľadajúci priazeň na celom svete. Univerzálnemu vkusu sú prispôsobené aj jeho tvary. Ale ruka európskych dizajnérov je na karosérii poznať. Japonci naplánovali jeho svetovú púť najskôr cez Spojené štáty. Vlani na jar prišiel aj na náš kontinent, ale najskôr ako pokusný balónik do Švajčiarska. Naši díleri Suzuki ho dostali pod vianočný stromček. Batožinový priestor je veľkosťou 460 litrov primeraný triede. Cestujúci na zadných sedadlách majú dosť priestoru na kolená. Pohodliu posádky venovali dosť nápadov aj pri navrhovaní prednej časti interiéru. Poľaha vodičovho sedadla s elektrickým posunným mechanizmom sa dá v 3 verziách uložiť do pamäte. Kizashi prichádza na náš trh v jedinej výbave, nazvanej Sport. A práve tomu je prispôsobené aj pracovisko vodiča. Športové doplnky a dobrá dosažiteľnosť všetkých ovládačov sa navzájom podporujú. Prevodovka CVT tu plynulo mení prevodový pomer. V kombinácii s pohonom 4x4 klasickú manuálnu prevodovku nedostanete. Ako sme spomínali, Suzuki Kizashi začínala svoju svetovú púť v Amerike a tamojším nárokom prispôsobili aj výbavu tohto modelu. Pre Európu ju neznížili nielen v náročnom Švajčiarsku, ale všade zostala v podstate na hornej hranici so všetkým, čo sa dá bežne v aute využiť. A jednoduchšiu nekúpite. Vydržte, ku Kizashi sa ešte vrátime.